Čo nového a dobrého vyšlo na blogu? A na blogu máme nový článek o produktivním čtení od Ivana, ktorý se menuje Proč si píšu do knih a vy by ste si měli psát taky? A ja já som k tomto rád dodal, že doláma ti ruky, ty ignorant, ty hulvát. Zdravím Ivana. Dobrý den. vítejte u 97. pokračování podcastu Audinovinky. Tentokrát dva zdraví Petra a Michal. Vymienili sme sa. Vymienili sme si dneska role a dôvod je ten, že som poprosil Petru, že ja by som chcel byť za mudrého dneska. Ale přípravu nechal pořád dělat mne. <laughs> no to je pravda, ale budem mať hlavné slovo. Dobře, dobře, Ak vám dobře. vám to bude znieť, že Petra to zvykne hovoriť z hlavy a ja to budem čítať, tak o tom nič neviem. To je čisto náhoda. <laughs> tak, ideme hneď na to. Ty máš ja. vlastne podat, ideme hneď na to. No, ty, ty se ne, nejdřív to Tak dobře, uvedeme to takovou super krátkou polemikou na téma minier, kde vlastne minule sme sa ptali na to, nebo žádali sme lidi o to, aby nám napsali, proč mají rádi miniera. Uh -huh. A nikto nenapísal. A prišla nám napísal. celá na jedna odpoveď. Á, <laughs> ah, <laughs> Takže a buď hneď, nemá až taký, mňa... že... No počká, ale on, tá na mňa hneď zautočila. Preto ty si ju vytiahla. Keby, keby, utočila na teba, tak povieš, nič nedošlo. Nič došlo. Ale keďže, keďže, utočí na mňa, no dobre, tak ju prečítaj. Tak, o, zdravím. Dobre, ja, ja teraz, počkaj, ja teraz chvíľu nebudem počúvať. Jinak ahoj Ondro, gratuluju ke kreditu. A Ondro píše. La, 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 ahoj Michale. <laughs> ne, že bych s tebou tak trochu nesouhlasil, ale ne, nesouhlasím. <laughs> Minier tak špatný není. To tak je také pasívne agresívne trochu, ne? Ne, takový, takový, milé, takový milý nesouhlas. Ale z druhou stranu Aha. až tak není podložený důkazy, že jo? Protože vlastně Ondro srdečně pozdravuje. On uvádí jakože důvody, že se mu to líbí. Ale ne proč? Jakože píše, že vlastně. Z tvojí strany to bude něco osobnějšího. Mm. Pohrával si s myšlenkou, jestli to se s ním nemá spíš tak, že první díl stojí prd a pak už je to v pohodě. Za mě je lepší tma, ta je fakt temná. No, já jsem vlastne no a... se právě nad tím zamýšľal a to jsem se snažil vlastně vyzistiť od lidí. A No. A všetci sa na mňa vyprdli. <laughs> Nikto nenapísal. No tak, ale podívej se, tma by měla být lepší. Mně se spíš líbí ta poslední věta a možná, že já jsem došla k závěru jenom díky paranoidní mysli, jo. Ale mm -hmm. tu si poslechni svědomím, že to klidně může být tvůj poslední miniár mi přijde. Ne jako situace toho, že vlastně, když se ti to nebude líbit, tak to zdáš. Víš, mi napadla ta jiná situace, <laughs> že to prostě bude tvoje poslední knížka, co si kdy přečteš. To, to môže byť. A možno, možno tomu dáme ešte šancu, to, to samozrejme nevylučujem. Je možné, že som si nevybral dobre. Je to, je to samozrejme možné. A... No, tak ono, akože... Ak to má najlepšie... Ja som treba hrozne veľa nepočúval ani Keplera. Aha. A na dovolenke som počúval jedného a sa mi zapáčil. Čiže možno tie, že tie staršie, že, že na tie moc dobré nereagujem, možno, že tie novšie už sú v pohode. Mm. Tak uvidíme. Možno, Přeskuť že dám minierovi šancu. Přeskoč kruh. Ale jak sa jak sa že, že... Tu si poslechni s vedomím, že to klidne môže byť tvoj posledný minier. Ja s týmto vedomím som počúval asi od prvej tretiny už toho prvého. S kľudným vedomím, že to asi bude teda môj naozaj posledný minier. Tak môžem skúsiť samozrejme aj inú a uvidíme, že... Ktorý teda bude ten posledný. Uvidím, čo dopočúvam. Aha. Dobre, dobre, tak ja ho vyskúšam. Nehovorím, že hneď, to samozrejme nehovorím, ale, ale vyskúšam. Niekdy, to je taký ten slip, co dáš, ako... No, já ja se na to podívam. no, mám rozpočúvanou <laughs> inú pecku. Áno, co posloucháš? Čo počúvaš ty? E, já ja poslouchám, co poslouchám. Fantazii překvapivě. A já? Ja. Že vyvrám jednou pohádku uh, ty o... A ja počúvam fantasy. Fakt, jo? Počkej, no. počkej, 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 počkej. Prečeta? Prečeta, ty prečeta. počúvam, fantazii, prečeta. Co to ty áno, áno. Konečne som sa dostal k audioknihe Muži ve zbrani. Jú. Čiže to je vlastne tá dvojka nočnej hliadky. Aha. A je super. Je naozaj namakaná a Samý ľubí. Ja neviem, že zdravím srdečne všetkých z Ostravy. Ale mne sa zdá, ano, že tam, toho, ano. On, tam je ten troll a je tam uh, ten. Čo to je? Trpaslík a troll. Aha, aha. A jeden z nejak cigán a druhý z nich <laughs> je takže, ano. Takže zdravím samozrejme. Zdravím, vidíš, ostravák, zdravím severské krymy. <laughs> Lebo presne. Ter, teraz, ak nad tým rozmýšľam, tak presne tak hrozne krátko to znie. Ano, Vieš, že oni tak krátko ano, rozprávajú. Ano. Ale, o tom ale oni zase říkajú, že my mluvíme moc na... Áno, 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 áno. Teda ja. Ale my máme, pravdu, Len my máme pravdu, takže to ano, je v poriadku. Věde. Tak jdeme na novinky. Čo to počúvaš ty? Jo, ale ja, no, ja, Ja som si uvedomila, že som to četla a neposlúchala. <laughs> Aha, to je U toho poslouchám podobné. hudbu, tak vlastne nic neposlouchám. <laughs> teda poslouchám Aha. hudbu u knížky, ktorá se jmenuje A Curse So Dark and Lonely, teda převedením té pohádky pro, pro ty, co poslouchají, teda vlastne pro všechny, Michal práve zýva, ale je to třeba pohádka o krásce a kráská kráska a zvíře, se to jmenuje chodem. Zas hmm, yeah. uh, <laughs> ma tak nejak rozbolela hlava. Srandem. <laughs> Dobre, tak som rád, určite verím, že sa ti to páči a že je to skvelá, kniha. Nevenujme jí, ale moc času, pokiaľ nemusíme. <laughs> Posúňme sa ďalej. <laughs> Stala sa taká úžasná vec, podľa mňa. Ja som z toho, mám z toho obrovskú radosť. Jako ja taky. Nebola to, jedno, nebola to jednoduchá úloha, mm -hmm. ale podarilo sa nám vlastne dostať do nášho katalógu audioknihy vydavateľstva Euromedia. Uú, tady, Peťo, môžeš vložiť potlesk. Áno, a... áno, tu môžeš potlesk čokoľvek. Trvalo to, chvíľu trvala zmluva, než sa uzavrala, chvíľu trvalo, než sme sa dostali k samotnému obsahu. V každom prípade, Audioknihu, ktorú som už spomínal niekoľko dielov dozadu. Áno, počkej, počkej, som hovor, počkej, že, počkej, že že počkej kniha, já uvádím. Aha, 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 aha proveď. Takže jdeme se bavit o audioknize, kterou Michal poslouchal, přinutil mne jí poslouchat, přinutil, myslím si, že i další lidi poslouchat. Ivan, Ivan, Ivanu vás. čítal, Ivanovi som nutil papierovú. A menuje se Kříďák. Mm -hmm. Napsala to CJ Tudor, až pri príprave uh -huh. Audinovinek som zistila, že je to autorka. Do té doby som žila ano, v, ano. ve svete, uh -huh. kde to byl autor. Uh -huh. Čte jí Vasil Friedrich a vydala to Euromedia Group a má asi 9 hodin a 29 minut. Uh -huh. A to je ten nový vydavatel, Euromedia. Wow. A Michal nám teď řekne všechno, co o ní ví. Tak, já viem, že je to svetový bestseller. Uh -huh. Súhlasím s týmto ocenením, uh -huh. lebo za mňa to bol... Aj keď ty si s tým možno nesúhlasila, Ivan uh -huh. s tým nesúhlasil, ale za mňa to bola, myslím, najlepšia kniha, ku ktorej som sa tento rok dostal. Ale podľa mňa ten štýl, akým je napísané, že nenápadná poznámka v jednej kapitole a ty, že jak je to ďalej, podľa mňa veľmi dobre je to rozpracované. Na to, že je to je prvotina, uh -huh. je to podľa mňa po tejto stránke veľmi dobre rozpracované. Debut roku 2018: Dobrý Podtitul tejto audioknihy: Všetci máme tajomstvá, uh -huh. pred niektorými utekáme ale si nás aj tak nájdu. No, to je pravda. OK? A o jakým tajemství sa bavíme tady v tej knize? Obsah by som, pokiaľ môžem... Skús. ...prerozprával vlastnými slovami, Aha. lebo sa mi moc znelubí tá anotácia. Jo, dobře. Zhruba, zhruba. Či predstav si Eddieho. Aha. Hej, Eddie, chlapec Eddie. Celý ten príbeh ide Edi dneska Aha. a Eddie, keď bol malý. Aha. A keď bol malý, tak... Jeden z ich partie oslavoval narodeniny a dostal ako darček, okrem iných darčekov, dostal krabičku s kriedami. Mm -hmm. A najprv, že hej, jaká blbóza, tak. A potom, že wow, a že vlastne to by mohli použiť na komunikáciu. Čiže veľa sa to odvíja ohľadom farbičiek, no ale čo sa nestalo? Stalo sa to, že tie symboly, ktoré si kresli, ešte ich a tak, no tak ich doviedli k... mŕtvole. No a tam to vlastne celé začína a ten dej sa prelína a v súčasnosti, ten príbeh v súčasnosti sa mu stane, že sa mu objaví v schránke obálka Aha. s panáčikom a kriedou. Takže si ve podstate skoro prevyprávil tu <laughs> na Áno, veľmi skoro, ale nie úplne presne. Som to pekne vlastnými slovami podal. Áno, áno, áno. No, to zní velice zajímavé. <laughs> Aha, žila si sa do mojej role, je to veľmi zaujímavé. A je to, je to super kniha. Ne, mňa bavila. Podívej sa, je to ten, je to thriller, na ktorý si mne přinutil. Uh -huh. A to sa nestáva tak často. No, ale, ale zase pravda je, že ja mám ako vždy skvelé typy, takže... Áno, samozrejme. Môžete sa na mňa určite spoláhnuť. Keď by ste neverili, mě vážení poslucháči, tak komu inému nemôžu veriť, keď mě Kingovi, ano. Stephenovi Kingovi, a ten o tejto knihe povedal, lebo to je také populárne, ne? Medzi autormi ano, si dáva ano, tak navzájom ano, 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 ano. nejaké odporúčania alebo také krátke testimoniály. Tak si ďak má na, na obálce Kinga a toho, jak sa napsalo, Jack, Reach Jack napsal, jak sa mene. Áno, Lee, Child. Áno, Lee Child. Áno, Lee Childa. A ten od Kinga znie, že pokiaľ sa vám ľúbia moje veci, toto sa vám bude lúbiť. Ja si inak myslím, že ma to vlastne aj zlomilo jedna z týchto vecí, že vlastne King a ten Lee Child bol... Si ste? počkaj, ja tu mám knihu. Tady ten, tak ja řeknu zatím tu Storku k tomu Kingovi, pretože ja by som si to přičíta Nic, nehovor, počkaj. Lee Child, Lee Child. Sorry. teraz počuje. Úžasne desivé. Ako chladné ostrie na vašej ší. Cítiš to? Ostrie na ší. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Uú, úplne ma zamrazilo. <laughs> A to, to je aspoň trochu víc promyšlený, než ten King, pretože mňa ten King hrozne rozesmal, ja som si fakt představila situáciu kdy je nějaký jeho známej je mu prostě ako volá. Kahle, ty potrebujeme prostě nějaký citát od tebe na obálku tady ty knížky, bude to bestseller a to. A on prostě sedí a říká, hele, if you like my stuff, A on, o čom to je? O čem to hey. je? Až to nerieš, to nerieš. No, niečo takže když se ti líbí moje věci, tohle se ti bude líbit. Čau. Tak, <laughs> <laughs> no, no, no. No, v každom prípade je to podľa mňa super. Aha, je to, aha. Na toto ja som sa tešil mesiace, čakal som, že to jedného dňa dojde, teraz to došlo. Prišlo, uh. Uh, uh. Ja si myslím, že se na to těšili vlastně všichni, co nás poslouchají už, protože už si o tom párkrát mluvil. Áno, a... Ano, ano. A říkaj, konečně si můžu poslechnout tam tú knížku, co o ní Michal předtím mluvil, konečně. Tak už tu máte. Keby jsme prešli teraz od jedného panáka k dalšímu. No, můžeme. Aké audiokníhy by sme se dostali? Audiokníze s názvem Hadrový panák, kterou napsal Daniel Cole, čte to Martin Stránský, Vydala to Euromedia Group a má to 13 hodín a 19 minút. Tak, ja by som ťa doplnil, keďže ty o tejto audioknižnej zase určite nič no, nevieš. No. Je to najúspešnejší Krimi Thriller roku 2017. Mm. Krimi Thriller, to není obyčajný thriller. Tak krimi, krimi Thriller. Krimi thriller. Mm. Máme dokonca aj pokračovanie, Aha. hneď vyšlo v audioknižnej podobe. To pokračovanie sa volá Loadcash. Mm -hmm. Je to teda Krimi Thriller od toho slova krimi, Aha. znamená, že sa tam vyšetruje, takže detektívom v tomto prípade je William Wolf Favkes. Fox, <laughs> <laughs> folks. Fox. Folks, Áno. Folks. <laughs> <Favkes. laughs> A ten zoberal pred 4 rokmi spravodlivosť do vlastných rúk, Aha. až skončil mimo službu. Tak a nielen tak, že skončil mimo službu, ale on dokonca skončil v psychiatrickej liečebni. Ten zní stabilný detektív. Ale, ale OK, stať sa môže každému. A teraz už je naspäť a hľadá nič, nič menšie, než nejaký veľký prípad. Hm? A našťastie pre nás to hľadanie nie je úplne, úplne dlhé, lebo na mieste činu v Londýne, kam ho povolá hm? jeho kolegyňa Emily, našli. Mŕtvé telo. Uú, jedno? jedno telo? Ale ono to len ako jedno telo vyzerá a v skutočnosti sú to časti zo šiestich obetí zošité do jedného tela a vlastne to vyzerá ako hadrový panák, mm -hmm. hej? Od toho ten názov mm -hmm. a to hadrový panák vlastne tak pomenú ten prípad média a média tlačia, tlačia, ja tlačia. A mám pocit, že si mm -hmm. chcel ešte ako doplniť. No a díky tomu nátlaku médií vlastně ten, ten vrah, ano. on potom mhm. policii pošle seznam šestí men, který až s časama, kdy, budou, kdy umřou ty lidi. Takže oni teď ty policajti vlastně jdou vyšetřovat, že kdo jsou ty těla těch šesti prvních a zároveň se mhm. musí snažit zachrániť zachránit těch dalších šest. Uh, no, dobré. <laughs> <laughs> mhm. To som chcel povedať. Čo som chcel ešte povedať o Autorovi, Danielovi Koulovi, že on pracoval, to neviem, či si vedela. No, ne. On pracoval ako záchranár, a potom dokonca aj ako člen kráľovskej spoločnosti na ochranu zvierat pred krutosťou. Zajímavý. A teraz je členom Kráľovského národného záchranného inštitútu. Takže on proste, keď chce byť niečo členom, tak to musí byť minimálne, minimálne kráľovské. Možno ešte aj lepšejšie. A co nejlíp, aby to bolo diametrálne odlišné od toho, co prezentuje v tých knížkách. Tak. Tak, presne. Zajímavý. Trošku, trošku si oddychnime od detektívok. Ja s tým souhlasím. Oni sa samozrejme ešte vrátia, hej, Aha. ale trošku si oddychnime a poďme... Na moji. K niečomu, o čom viem, áno, k tvojej obľúbené, o čom viem, že o tomto si vlastne snívala ty od dňa jedna, kedy si začala pracovať pre Audiolibrejce, alebo vždy, tak. To mám najlepší príbeh, pretože vlastne, keď som sa ja poznala s Michalem, tak uh, som nabyla dojmu, povídali sme si o knížkách, že on tuhle nasledující četl. Že ty to, po, já jsem myslela fakt, že jsi to, po, že si to četl prostě tady tu knížku. Aha. Protože tehdy sme se prostě nějak bavili o... Ale podľa mňa sme sa nějak bavili o nějaké... Ja si to pamätám, to sme išli prostě Ja Já prostě čtyři roka, ano, šestie, že, nebyli, že, sme šest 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 šestie, že z so Harlekina. <laughs> ano. ano, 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 ano. <laughs> tak to prosím, to my máme, že <laughs> chodievame, alebo chodievali sme spolu do cukrárne, že nový zamestnanec, takže pod nás za <laughs> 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 tak, nie je to ten ekvivalent dávať cukriky deťom v parku, nie? Toto je proste normálne a môj obľúbený zákusok je torta Harlekin, čo samozrejme všetci vedia. Aha. A dokonca som jednu dostal, len pripomínam, kto zabudol, ja že na svete nahravať. knihy. Jo, Jedno som dostal, Ne, ja myslím, tu v nahrávaní som dostal podobnú tortu, ale na, na svete knihy áno. som dostal low carbového harlekina a doteraz na neho s láskou spomínam, bol super, takže ešte raz, ešte raz za neho ďakujem. No a myslím, že sme sa bavili vtedy o nejakej inej knihe. No o více knihách sme sa bavili, ale tady ta No jemný, a ty čo? si teda nadobudla, ano, nadobudla pocit, že ja som toto ty jsi Čítal, stačil, opak ale zistila, opak je pravdou. Ale to nevadí, aspoň máš teď šanci si poslechnúť audio knihu, která se jmenuje Ready Player One. Ano. Napsal to Ernest Klein, mm uh -huh. to Miloslav Kénich a vydala to překvapivě Euromedia Group. Máš vyslovnosť, jinak. Pardon, Koenig. <laughs> Koenig. Dobre, ne, pekne si to vysloval práve, ja ťa chválim za to. Ďakujem, no ja si myslím, že tam byli ako nedostatky. A má. Ja zajtra idem na Nemčinu, tak sa spýtam, že či to bolo dobré. Ja vezmem túto nahrávku za sebou a nechám to overiť u profesionála. <sík> <sík> no ale jak sa vrátila. Euromedia Group uh -huh. to vydala a má to 15 hodín a 29 minut. Počulaj, nejak naberáme na dlžke, nie? Hmm. Prvá bola 9 hodín, kříďak. Rozumieš, sfúknuté hneď, hej? Hmm. Hádrový panáčik, 13 hodín. Zrazu sme na 15 uberame, hodinách. Keď pôjdeme týmto tempom, tak neviem, kde skoč. Skončíme. No, u polička audioknižní výzvy, který se jmenuje audiokniha další než po čtyři hodin. <laughs> je, je, to možné. Jinak já ja to stále pozerám, mám před sebou vylepenou tu audioknižnou výzvu, je taká krásná, když je celá výzva. Už bývají jenom tři audioknihy. Ty ještě, nemáš, ty ještě já nemáš od tebe na, každé, na každou tu položku mám jinou audioknihu. To ale k tomu tě pravidla nezavezuju. A už vím, co mám rozposlouchaný. Počítá se to, že jsem si to koupila a stáhla? a plánuje to jak poslouchat kúpilas, o víkendu. Dobre, no, ne, že mne chybí. A ostatné kradne, že? Nie, no, akože, jestli si počítá tady to jako rozposlouchaný. Víš, akože, čo teď posloucháš? Ja rozumiem, kničtama, že, že si ešte nezačala, že, jako nezačala že, si o víkendu. že si už šolicháš, hladkáš si už. No, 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 no mm -hmm, pretože no, mi chybí povedz. to políčko klasiky, ktorú som odkládala mm -hmm. a rozhodla som sa, se, že to, že už strašne dlouho som si chtěla prečísť jak je to v češtině. To kill a mocking Bird se to menuje v angličtině. Áno, jak zabít ptáčka. Ja, to ono. No, to nebyl uh -huh. těžký překlad. OK. Keď nevieš, spýtaj sama. Uh -huh. <laughs> tak tu, tak tu jdu poslouchat. Takže vlastně, co teď posloucháš, je tohle moje odpověď, protože potřebuju očkrtnúť to políčko ty výzvy. Uh -huh. No, dobré, však to je fajn. Do, a sa, na, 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 vysoké škole jsem predstírala, že jsem to četla, jako jistě mnozí z nás. Neviem, uh -huh. Nevím, o čem hovoríš, žádné <laughs> předstíraně. Ready Player One, tak mi řekni, proč je to dobrý. No nie, toto je jediná kniha, u ktorej si môžeme vymeniť role, a keďže je to tvoje, tak môžeš ukázať, že aj ty niečo vieš. A. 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 No, tak. Ach, Takže Michal mi pred natáčením řekl, že... Čo som ti povedal? Čo ideš bonzovať? Že, že táhle audiokniha se odehráva yeah, v roce 2044. Áno. Takže, představ si prostě výlet do blízké budoucnosti, kde hlavní hrdina žije v chudobě a žije v takový nepřestaň zívat. <laughs> zívat. Žije, žije vlastne v takových chudínský čtvrtích, kde máš naskladaný na sebe ty kontejnery. To se teďko, teďko je to jakoby trend, že se dělají z kontejnerů baráky. Uhum, uhum, uhum. Tam je to využitý proto, že to je prostě nejmenší, že stísněný prostor a tak. Ale on vlastně žije ve virtuální realitě. To, co teď používáme akože pro zábavu, tak tam je to prostě forma života toho, že on si nasadí ty brýle a v té realitě chodí do školy, odevzdáva okoli a všechno možné. Mm -hmm. No a tvůrce téhle reality potom vyhlásí soutěž o to, že kdo najde, nebo kdo vyhraje tady tu soutěž, bude dědicem veškerého jeho majetku. Ha! wow. Což je hodně penězů. Mm -hmm, mm -hmm. No a náš hlavní hrdina Wade je takové, on miluje toho tvůrce a celý, celý ten, systém a tu realitu, takže toho hodně ví a zároveň miluje Haranky, a on celý tady ten, ten lov, dejme tomu, nebo ta soutěž, tak je vlastně ono, ja som koukala, že v popisku se uvadí, že to je jako hledání velikonočních vajec. ja jsem ani nevěděla, že sa to nějakým způsobem překládá tady ten, ale ono, jak bys to přeložil jinak ten, ako ten, Easter eggs? No, no, no. U nás hľadanie veľkoročných vajec není tradice. V cizine to je. No, ale ono to má, podľa mňa ten Áno, preklad je veľmi nešťastný. Lebo no. Easter eggs sú zvyčajne sa hovorí, keď je v softveri schovaná nejaká srandovná vec, ktorú treba objaviť a to s Veľkou nocou nemá nič. Áno, takže tomu budeme říkať Easter eggs. Že vlastne celý, tady ten, celý ten závod je založený na hľadaní tých Easter eggs a to je i celá ta kniha a audiokniha. Áno. Je vlastne plná popkulturních odkazů všeho druhu, že vlastně podle mě se Kleinovi povedlo něco úplně úžasného v tom, že vlastně díky té virtuální realitě a tomu ději, jak je to nadoupaný, tak vlastně zaujme tu mladší generaci, a díky té nostalgii a tím popkulturním odkazům, které jsou převážně z 80. let, mm -hmm. zaujme tu starší generaci. Mm. <laughs> Víš, jako, Keďže je to no starší než ty mali. No asi dobře, moje generace, no však tak ja já bych se nenazýval, ale takú střednou generáciu. Takú střednou generáciu, hej. Nie najmladšiu, nie úplne najmladšiu, ale pozor, pozor, ano, to ano, sme sa minule sme... dozvedeli no, a myslím, prv. že som to spomínal aj tu, že to sa stále bavíme o mileniáloch, že my sme v podstate mileniáli, ale my sme tí mileniáli, ktorí na rozdiel od tých mladších mileniálov nám sa chce pracovať, nie jak tí novodobí mileniáli, ktorí proste yeah. nechce mi robiť, nechce z domu a len 3 dní a aj to len keď svieti slnko a neprší a tak. No, zdravíme všetkých milenialov, ktorí nás počúvajú. Ale ten princip Easter Egg vlastne hraje roli prostě tady v celé té audioknize, jednak jako oni v tom, kde hledají právě takovýhle narážky a řeší hádanky, které s tím souvisí. A jednak pro toho čtenáře, toho posluchače je tam právě spousta odkazů, který, já tady to mám v knížkách nejradši, můj oblíbenější film je Deadpool, ten je plný takovýchto odkazů. No, ale ja viem napríklad, že to odkazuje na uh -huh. ďalšiu literatúru, na Kinga, na Prečeta, na Voneguta, na Douglasa Adamsa Super. a veľa ďalších, ale chystám sa na túto audioknihu, ja sa na ňu naozaj chystám, nemusíš ma lámať a chystám sa aj kvôli tomu, že teda... No. Ja si myslím, že tebe sa výbavuje, že ja som vtedy spomínal, keď sme išli z tej cukrárne, Aha. že sa na ňu teším, že som rozmýšľal, no že si ju kúpim no. ako, no, no, no. ako papierovú, lebo vtedy akurát tak nejak prichádzala do... Asi kníhku Betsy áno, či je z toho ti to podľa mňa útkvelo? A teraz, však <laughs> nie je tajomstvo, my to prezradíme, je z toho aj film, však ten bol v kinách, kedy pred trišote rokom, alebo kedy? No, aby chcela říct. A to som chcel presne povedať, že som nej, videl že na HBO, ale... že alebo na Netflixe, nepamätám si, asi, asi No a ja sa na neho chystám, ale samozrejme, než, než poviem presne, presne, než poviem na film, no, to sa tak ti musí byť audiokniha, čiže keď no, to dopočúvam prečetá, tak rozmýšľam, dí. že možno toto by bola zrovna moja ďalšia. Když mm -hmm. vlastne nemáš rád žánr fantasy, tak je to, že tady ti nevadí. Mne sa hrozilo ja to... by tam prečet, ja sa pri tak smiem, tak je to dobré. Je víc takovej sarkastická komentář, než fantasy, ale i tak je tam fantasy. <laughs> Lebo je to vlastne u prečeta No je to také strašne taký, ten mne hrozne blízky britský ano, humor. A jak tam vlastne on popisuje veci z našej súčasnosti, ale sa tvári, jak tam vždy niečo vymyslia, akože. A... Je to hrozne to vtipné, hrozne mám rád tá? Dúfam, že budú vychádzať aj ďalší, čo najskôr. <laughs> ja sa taky teším na další. No ale Ready Player One ti vlastne ukrátí to čekanie. A ja bych chtěla říct, že ten film sice je relatívne povedený. No. Proto, natočil to Steven Spielberg. Inže Spielberg videla sem, jsem, no. Jakože ale ja dělám tady ten trik s teďko už skoro všema knížkama, že vlastne ten film radši vidím až mm dobu po tom, co jsem to dočetla nebo doposlouchala, pretože to je lepší si to ako čerstvě nepamatovat, aby si si jako ubránil to zklamání. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Není to žádný tajemství, že mám nejradši ten humor a ten, tady ten hlavní hrdina je extrémně sarkastický. A v té knížce to prostě je mnohem, mnohem, mnohem víc než v tom filmu. Mm -hmm. A já to chápu, že do filmu to není věc, akože ono je to extrémně vizuální, ono, když už to posloucháš, tak vidíš, že to je prostě mm, to stvořený pro film. Těším se. A to je ta sa čas, který mm -hmm. se chytil Spielberg, a je to jako super. I ten film je super. Ale mne tam třeba prostě chybí víc toho humoru. Mm -hmm. Tak co kdyby sme teďko z virtuální reality přeskočili do tý naší reality? Toho tuto. Ale mm -hmm. pořád zůstaneme tak jako virtuálně na internetu. Mm -hmm. Dobře, jdeme se bavit. No počkej, to víš, ty to víš, protože víš Aha. o té audio knize. Okej, okay, tomu neúplně rozumím, ale ty mi to isto to vysvětlíš. Jdeme se bavit o audio knize terapie s dílením kterou napsali, nebo lépe řečeno se stavili, protože jim pomáhali, jak si ji napsat, to i jiní lidé, Esther Geislerová a Josefína Bakošová. A čtou to. Andrej Polák, Martina Sluková, Jenové Faboková, Václav Neužil, Erika Starková, Jana Plotková, Ondřej Bauer, a Ester Geislerová a Tomina Jeřábek. Má to jednu hodinu přesně. Internetový fenomén. Aha. A na začátku na začiatku bola veľmi jednoduchá hláška, že Aha. nové kľúče, nový život. No, no jasný. Začal to hláškou, potom vznikli trička Aha. tej Ester a Josefíny. a nakoniec začal ľudia sdielať niečo, neviem, čo to tu nej napísané, ale viem, že výsledkom je táto audiokniha. To máš ve všem úplne pravdu. Já bych chcel tě... by som na tomto, áno, to a chcel by som na tomto mieste povedať, že fakt, že hrozné poznámky si pripravila na to, že mám o tom hovoriť No ale ja som nepočítala s tým, že opravdu o tom budeš mluviť <laughs> ani, ani minútu. No ale ty si... Takže ty si určitě chtěla říct, že <laughs> tehdy vlastně to, co si říkala, že to je internetový fenomén, ono podle mě většina ľudí, co nás poslouchají, tak budou vědět, o čem mluvíme, protože terapie s je uh -huh. celkem populární, je jednak akoby, Instagramový účet těch dvou holek a ty trička kvůli ho mezi lidma byly u Krauze, Je to jako strašně populární. Uh -huh. Na začátku byl ten účet, kdy kamarádka, společná kamarádka těchhle dvou holek, jim poslala, jim poslala vlastně zprávu, co jí řekl její přítel, co si poustili její přítel den potom, co se rozešli. A on vlastně, oni se rozešli a on den potom měl příspěvek, že nový klíč je nový život. Kdy ona zhroucená, že se rozešli a on je yeah, nový život. A oni, aby ji uklidnili, tak pátrali v hlavě a hledali nejhorší hlášky co se stali jim, <laughs> jak se někdo s nima rozešel. Mm -hmm. A tady vzniklo to, že vlastně začali sdílet tyhle ty rozchodové hlášky, vytvořili si ten účet, Aha. potom právě si říkali, že by to bylo super mít takovéhle hlášky třeba na tričku a vznikla ta kolekce těch triček, kde vlastně byly jejich, pořád jejich vlastní hlášky, co akoby i vymysleli. No ale jak se to začalo roznášet mezi lidi, tak jim lidi začali posílať svoje screenshoty sms mm. statusy, co im kdo řekl a tak. A teraz mi prosím ťa povedz, že prečo si to takto nenapísala do tých poznáv. A Protože som počítala, <laughs> že... že o tom budú mluvit. No. no a výsledkem, vlastne kým souhrnem těch nejlepších hlášek je táhle audiokniha, kde ja som jenom, ja som mm -hmm. si poslechla ukázku vlastne toho, co máme na webu mm -hmm. a hrozně som sa smála už jenom tým mm -hmm. <laughs> to verím, to verím, dobré. Tak to je na odlahčeně vlastně. Ano, pokud se teda chcete zasmát a vlastně i získať taký ten pocit, že nejste v tom sami, protože já si myslím, že to se jako hodně opakuje. I když někdy ty to sú taky absurdní, že si říkáte, ne, to nemohl někdo, mohl. Mhm. Tiež verím, tiež verím, že je možné všeličo. Tak a tím bychom mohli uzavřít, no, ešte než ho uzavřeme, tak řekneme, že od Euromedie ešte je tu na dalších titulů. Ale že tona že veľa, slovom asi 20. 21 <laughs> <laughs> týdne. <tím> <laughs> tak, 21, čiže 21. Takže nemluvíme o všech. Čo keby sme pár ešte len tak spomenuli, také, ktoré Třeba poznáme... Třeba ja som zmiňovala toho mm -hmm. Patersona, ty si tehdy říkal, že nevíš, o čem mluvím. Inak ja som si od neho potom kúpil nejakú knihu. No. Papierovú, v angličtine. On tlačí tuny kníže, víš, ak on napsal asi 40. Áno, áno, ale došiel som asi len do polovičky, že možno, to, možno sa k tomu ešte vrátim. pozor, no... ale tuhle ctú. Tá, po no. ktorej som šiahol ja, nebola žiadna okay. veľká pecka, ale túto písal s prezidentom. Áno, s Billom Clintonom napsal. Tak. Mne sa ľubí názov, pohrešuje sa prezident, podľa mňa tak polovička Ameriky, keby Teďko. toto vyšlo ako správa ha, v novinách, že, pohrešu, že, sa, že sa pohrešuje prezident, tak proste v Amerike vyhlásia minimálny štátny <laughs> sviatok, no, takého majú dobrého prezidenta. Um. Inak myslím si, že do takých krajín, že také krajiny by sa nemuseli moc hľadať ani tu v okolí Slovenska. <laughs> <laughs> ale nevím, nejdeme. O které zemi, nechcem nevím, robiť o které zemi mluvíš, ale a ty pocity každej páni vůbec. <laughs> ne, o nejakej. Áno, áno, áno. Tak. Ja len môžem povedať za nás, za Slovákov, že druhé vlastne volebné obdobie po sebe máme prezidenta, teda teraz Aha. prezidentku, za ktorého sa nemusíme hámbiť. No, to podľa mňa ani za kisku a teraz ani za pani prezidentku sa nemusíme hámbiť. Tak či je to tak aj v ostatných okolitých krajinách, to je na inú diskusiu. V každom prípade určite, pokiaľ chodevate do knihku tak poznáte taký hnedý obal. Jo, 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 tu je hnedý, si. myslím. A na ňom je taký nápis, Aha. že šelma. Tak ak ste na ňo tak chodili sa po knihku pectva, že toto keby tak raz bolo ako audio yeah. bum, je to. A dokonce v kategórii napätí si myslím, že vyhrála knihu roku. No, tak vidíš že sú to všetko veľké bestsellery. Ja nečítal som, mám kúpenú elektronickú knihu a od autora, ktorý sa volá, myslím, že sa volá Štefan Ahnem alebo aha. Anhem, Anhem? Neviem to úplne. Štefan niečo. Áno, Štefan Ahnhem. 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 To myslíš, že to bude asi nemec, nie? Asi. Ahnhem. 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 Tak, od tohto pištíka prosím pekne, pribudla 18 pod nulou. Tak. Tak na to som zvedavý, ja ja mám teda... 18 pod nulou mne moc neláká, teda ako 18 pod nulou najdekujú. Ani mňa, inak ja ako moc nemám rád zimu, ale možno niekoho... No, Mirku, čte. ja si, o to, ja si o to slúbujem výbornú knihu, ano. na audioknihu. A keď je interpretom no, Pavel Soukup, no... no, no tak nie? už to láka. takže možno, možno aj to by vás mohlo zaujať. Čo ty si si tam ešte všimla niečo? A pak tam sú ešte další thrillery. Tam je totiž strašná spousta thrillerů. Uh -huh. napríklad uh, takový bestseller. Oni všechno to sú svietový bestsellery. Tam ako si nemáš co vybrať špatne. Uh -huh. A ten se jmenuje Manželé odvedle. A od stejného autora je tam i někdo cizí v domě. To znamená, když sám zalíbí ten autor, tak hned môžete ji pokračovat. Uh -huh. Jo, a to sú taky psychologický thrillery zase. Áno. Aha, aha. No, dobré, to sa teším, jak si povedal, psychotriller. No. A už to mám navyšli vyšli jednou. E, budem musieť teraz menej asi A pracovať, aby som mohol viac počúvať. <rý> sú ľudia, ktorí dokážu počúvať audio pri práci. vieme to. <rý> A vieme to tak, že sú to ľudia, ktorí nám vyplnili veľký audioknižný prieskum minulý rok. Áno. A veľký audioknižný prieskum je, tak keby som to mal povedať tak pekne ako v škole, tak by som povedal, že to je vlastne taký prieskum, ktorý je veľký <laughs> a audioknižný. Tak tu si četl. A vám určite netreba vysvetľovať, o čo ide. Skúmame teda návyky a, a, všetko. Robíme proste prieskum všetkého, čo nás napadlo a čo sa audioknih týka. Se sa snažíme zmapovať tenhle audioknižný trh. Áno, tak. A, a, robíme ho každý rok takto približne v oktobri v novembri. Čiže... Áno nie je to náhoda, že ho spomínam, lebo on teraz beží. Áno, veľký audio knižný proskon 2019. Takže určite choďte k nám na web, neprehliadnete tam veľký banner, že vypln dotazník a ešte má šancu vyhrať. Tak určite choďte, nájdete si na to tých pár minút čas a bude to zaujímavé, lebo tie výsledky potom zverejníme, takže nie je to niečo, čo by sme si držali, ale Dávame to potom samozrejme mm -hmm. k použitiu a potom o tom aj nahrávame. Vždy no, no. Z toho vyberáme nejaké zaujímavé čísla. Takže áno, čteme si i tie vzkazy. Áno, a ono je to ešte o to zaujímavejšie, že tým, že toto ani zďaleka nie je prvý rok, ktorý to beží, tak tie dáta vlastne medzi sebou vieme, vieme porovnať. Áno. A plus my tie dáta doplníme od dáta, ktoré vyťahneme u nás. Mm -hmm z toho ako sa vlastne chováte čo nakupujete a, a podobne to mi vlastne pripomenulo že ty určite budeš v nejakom momente prúdiť a zaspomne budeš tie dáta a nemám z toho radosť lebo to znamená ďalšia práca pre mňa yeah. ah, už teraz som z toho unavený no v každom prípade vy prosím pekne chodte a nielenže že chodte ale pokiaľ poznáte vo svojom okolí niekoho, kto audioknihy počúva, alebo o nich počul možno ich nejak aktívne nepočúva, ale, ale, vie zhruba, čo to je, aj také názory nás zaujímajú. Alebo máte kolegov, ktorým chcete povedať, že hej, a ty by si nechcel vyplniť veľký audioknižný prieskum a on povie však jasné, alebo máte niekoho v rodine, alebo proste kamaráta, známeho, kohokoľvek, uh -huh. tak budeme radi, ak budete zdievať uh, informáciu o veľkom audioknižnom prieskume a my s toho budeme mať obrovskú radosť, aby sa nám nazbieralo Ána. čo najviac odpovedí. Tak, o to zaujímavejšie tie dáta budú. Ďakujeme. No, ďakujeme, ďakujeme. Tak, a tým by sme sa vlastne mohli asi... Posunúť do histórie. Do histórie ideme. Áno, ale ideme i na sever. Ale mohli by, sa, mohli by sme sa zase vrátiť k vyšetrovaniu. Tak jo, když, když chceš, tak ideme. <laughs> tak to by bolo super. Oboje ti tak. totiž splní audiokniha, ktorá se menuje 1793. Aha. A napsal jí Niklas Naduch oh, Dag. Áno. <laughs> Ej, jej. jej, jej. Čte Daniel Bambas. Vydal Vydalo ji One Hot Book. A má 15 hodín a 29 minút. Aha. Mne rozezmalo, promiň, že tě ešte nenechám. Počkaj, ja že... chcem povedať, počkaj, potom si povieš, hej. Ja chcem povedať, že v páchnúcej stoke, alebo teda <laughs> po slovensky možno by sme padali v nejakej kanalizácii alebo niečom takom. Ha? No a no, to asi nebola úplne kanalizácii. V stoke, v páchnúcej stoke. Hej, si to predstavuješ? No predstavujem, predstavujem. No dobre, Čiže v pachnúcej stoke je mi z toho nájdu, nájdu zohavený trup mm -hmm, mm -hmm. a to dá dokopy dvojicu detektívov, alebo teda vyšetrovateľov, ktorí aj v drsných podmienkach Štokholmu v roku 1793 sú k pohľadať. Tak to musí mať niečo. Teda. Pohľadať, <laughs> to, je, to je niečo. Jedna sa o spojenie vlastne severskej, ale zároveň historickej detektívy. Áno. Tak sme Hej. v roce 1796, si říká. Áno, áno, áno. A teraz si predstav, že to duo... Kdo sú teda ty? Michale, mne by zajímalo. Áno. Kdo vlastne skládá to duo? Výborná otázka, Petra. Mm -hmm. Ďakujem ti za ňu. Čiže je to jednoruký veterán Mikel a po jeho boku to je muž pre zvláštne prípady Cecil. Mm -hmm. A Cecila vraj, čo skoro skolí Suchotiny. A oni spolu, teda toto duo, riešia prípad ktorý musí byť ututlaný, pretože hrozí, že vrah by mohol byť niekto z Kráľovského dvora. No, aby sme vedeli, že sa nejedná len tak o nejakú obyčajnú knihu alebo tak, tak vieme, podarilo sa nám vypátrať, že to získal minimálne dve ceny, jedna cena je Švedská kniha roku 2018, mm -hmm. a druhá je cena švédskej akadémie krimi literatúry za najlepší debut. Mm -hmm. A okrem nich ďalšie ceny má ich teda vraj viacero Áno. a vraj sa jedná o revolúciu v severskom trilleri. No, pretože vlastne, co sme sa bavili doteď o severský krimi, tak vždy väčšinou, drtivý väčšine prípadov byla ze súčasnosti. Mm -hmm, to je pravda. O Niklasovi som ešte zistil, to znamená o autorovi, že je vraj členom najstaršie žijúcej šlachtické rodiny vo Švédsku že on je švéd, jeho rodina je zo Švédska, ceny, ktoré získala táto kniha, sú švédské. A určite ten jeho, jeho, jeho vlastne, ten fakt, že je součástí tých nejstarších žijúcich šlechtických rodiny, nemá s týma cenama akadémie a nic spoločný. Určite nie. <laughs> Ty si chcela povedať niečo, že nejakú paralelu, a teraz ja neviem, že no já, si myslela treba z Červenáka. Áno, přesne to. Áno, No, pretože, co ti príde napadnýho na dvojici detektívu, kde jeden z nich je veterán, druhý je právnik, jeden je takový o, klasický tradicionalista, druhý je takový m, opak. A vyšetřují, používají mučení. Poďme to takto. Vo Švedsku. No. Konečne objavili nášho Juraja Červenáka. A prvé, čo Nikla sa nad Och Daga napadne, že to skopírujem. Normálne to skopírujem a ešte v poznámosti si vybavím minimálne dve švedské ceny. Tak si predstavujem nejak, že to bolo. A čím nepopieram, čím nepopieram, že to môže byť výborná audiokniha. Ale tie okolnosti sú viac než podozrivé. Ale tak je to až úplne zaražující, že oni riešia nejaký zločin, ktorý musí byť ututlan. To je presne dej prvního dílu a ty Červenákovo série tam taky je vyšlou a řešili to podstate jako v podstate aj druhého dílu. V podstatě <laughs> aj druhého dílu, lebo tam úplne královský dvor, musí sa to zatají. A když, a když někdo nemluví, tak přistoupí k ranám zase. Áno, <laughs> áno, áno. ano. Takže... Áno, vyzerá to veľmi podobne, tak mohlo by to byť pre všetkých fanúšikov Juraja Červenáka. Áno. Alebo siahnite po originále Juraja Červenák. <laughs> mŕtvi na pekelnom vrhu, krv prvorodených. Ale... Ja... A pevne veríme, že začiatkom budúceho roka bude aj tretí diel, ale nechajte sa prekvapiť. Yes. Poďme sa posunúť o 138 rokov neskôr. Do niečoho. A ideme, počkaj, ideme, ideme k ďalšej mojej obľúbenej. A toto, toto nemôže byť náhoda. Tady to tak, je proste kovec. super díl pro tebe, bych řekla. Ano, ano. A hlasne za stance detektívky, pretože všimni si, kolik detektívek a thrillerov už sme zmínili a ešte nejsme na konci. No ale teraz predstav si, aké to mám ťažké, lebo Každú audioknihu, ktorú sme dneska spomenuli, na každú mám chuť. Každú si chcem vypočuť. No. Kde mám zobrať ten čas? Kde mám na to zobrať čas, my povedz. Naozaj. Um. Mám to ťažké. Že? Ja Máš by som trošku, imam. aby si ma ja polutovala. Jo, takhle. No, je mi to. Upřímne. Uh -huh. uh -huh. Snad to vyjadřuje to od mému Ešte hlasu. Ešte som čakal také, že povedz, že ty chudáku. Jo. Vieš, tak je ty to dvojizmyselné, keď niekomu že no ty, ty chudák. chudák. <laughs> tak som chudák, no. Som chudák. No ale ideme sa baviť o audiokníze, pretože uh, je to jedna z tvojich oblíbených sérií, ale to nemusí zase říkat všechno, pretože ty máš rád dosť, dosť sérií. To je pravda. Ale táhle je, sa odehráva v Berlíne. Ten posledný díl, o ktorým sa ideme baviť, se jmenuje Goldstein. Uh -huh, uh -huh. Napsal to Volker Kutsch. Počkaj, vedela by si to preložiť? Ne. Jo, počkaj, Zlatý kámen. Dobré, dobré, tak... A zmenuje um... sa Zlatý kámen. Ja, jak si měl radosť, že nebudú u mě to přiložiť, a ja som to čočila. Ne, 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 ja som tě len skúšal, čo by si vedel, lebo, lebo vo mne to tak zarezonovalo, že he, to je Zlatý kámen. Ve mne vůbec. ja som si, si že... to četla celú dobu v hlave ako Goldstein. <laughs> a až aha, když sme to šli, aha, to tak ja, jo, to je vlastne nemecky, a takže Goldstein. <laughs> Mm -hmm. Takže, napsal to Folke Klči, štet to Jan Teplý, vydalo to v z One Hot Book a stúpame 20 hodín a 2 minúty to má. Naozaj stúpame, to je... Ja som to len tak ako... som sarandoval, keď som to hovoril, Ideme naozaj... To vyzerá ako keby si to takto zoradila. K tejto audioknihe viem toho naozaj veľmi veľa, ale poviem len to základné, to najdôležitejšie. Takže je to tretie pokračovanie prípadov Gereona Ráta mm. z Berlína bavíme sa o roku 1931 a tentokrát sa ocitne uprostred uh, vojny gangov. Uh -huh. No to zní super. Kto vie, vie, kto nevie, tomu teraz prezradím, že je to predloha známeho seriálu Babylon Berlin, ten myslím, že sa dá uh, pozerať na HBO Go, uh -huh. ak sa nemýlim. Niesto, nejsem. Veľa ľudí uh, vyvodzuje paralelu, že sa vlastne Nemecko od dnešnej doby začína až, až nebezpečne uh, podobať tomu v Kučerových románoch. Hm? Mohlo šeli. by byť. Vra, povráva sa. <laughs> tak, Volker Kučer za túto sériu vlastne získava aj chválo historikov za docela presné vyobrazenie uh -huh. danej doby. To je super. Hej, čo je super. A vlastne on pomocou tohto detektívneho žánru mapuje to predvojnové Nemecko pre ľudí, ktorí by treba v tej historickej literatúre žiadnym spôsobom si nenašli cestu. A ty môžeš třeba potvrdit to, že vlastne ty si poslouchal všechny... No ja som vtedy žil, ja si to pamätám na... a bolo to naozaj tak. <laughs> <laughs> to ja len tak mladý vyzerám, ale... <laughs> i, ty, I ty značky, co tam zmiňujem, tak, tak všechno ste tehdy kupovali a to... Áno, <laughs> presne tak. <laughs> a ty tak, si bol součástí kterého gengu? <laughs> <laughs> Toho s červenými šnúrkami. <laughs> Neviem, ne, jak si tam značili. Ja som myslela, že tvoje posluchaťské skúsenosti, pretože minimálne mm -hmm. díly si, myslím, poslúchal, ten tretí už taký. Áno, áno, obidva, obi dva a veľmi sa mi ľúbia, ten detektív mi je veľmi sympatický, je to zase taký ten typ detektíva, ktorý si ide za tým svojím, uh, je príjemné vlastne sledovať aj tú dobu, naozaj nemecko no. v danej dobe, čiže je to cítiť v tom románe. dobré, za mňa určite, určite dobrá, teším sa na tento tretí deľ, už som na ňo čakal dlho, myslím, že sa na aj ľudia pýtali, že sa mm -hmm. na neho posluchači tešia, čiže konečne. Ne tak ako na kráľovnú ohne? No to asi nie, ale, ale teda určite je sa na čo tešiť. Je? Mhm. No a to je, chceš, chceš je. o tejto audio knize ešte niečo říct? Uh, nie, myslím si, že toto je všetko, ďakujem. Tak, a teď by mohol zazvoniť zvonec, ale... Ešte tu jednu pohádku máme. Áno, o žiadnej rozprávke sme sa vlastne nerozprávali. Zatím. Takže... Jo, to je dobrý, vy máte. Uhum. Rozprávat se do rozpráva. To je dobrý. Ano, rozprávat do rozprávky. Okay. Tak si pojďme povídat. A, a vy čo, však vy tiež hovoríte. No, povídat a pohádka. No, povídat, pohádka. Aha, no, jasný, po nás stejná, tak to... A môže se aj pohádat o, si pohádat o pohádce. Jdeme se pohádat o pohádce. Áno. A která Je mene? dobrá, není dobrá, je dobrá, není dobrá. <laughs> no. A ta sa jmenuje Spáčka a vřeteno. Napsal jí Neil Gaiman, Čte to. Mm -hmm. Čte to, Tomáš Juřička. Ano. Vydal to Albatros a má to jednu hodinu a deset minut, takže sme zase... Jsme si vlastně na závěr, jakože klesli zpátky k těm krátkým audioknihám, to znamená, pokud nemáte v audioknižní výzvě například to políčko audiokniha na jedno posezení, tak tohle je ideální kandidát. Toto je ano, ideální kandidát, určitě. Mimochodom, posledne sme vlastně... Uh, ty si byl vlastně vědma. Predvídali budoucnost, ano, já jsem... stal jsem se takým Človekom, čo reálne vidí do budúcnosti, lebo niekedy slubujeme a tvárime sa, že vidíme a tu sme naozaj videli. A vraveli sme vlastne, že. To vyzerá, ako keby Albatros vydával audioknihy všetky pod inou značkou a tá značka sa volá Voxy a ono sa to splnilo. Presne takto je, čiže to je len taký malý, uh, malý odskok. Pokiaľ by si sa chcela spýtať, o čom je táto audiokniha... No, zajímalo by mne to. Tak jedná sa... Nie je to úplne obyčajná rozprávka. Ne? Ona je uh, príznačená tým, že je to neobyčajná rozprávka wow. o čiernej magii. Spája vlastne známe príbehy ne. o snehulienke a šípkovej ruženke, lenže tu nikto nečaká na šlachetného princa. Prince nikto nepotřebuje. Ale jak těžký a, pro tebe presne. je procházet tím vyprávením, aniž bys u toho mohl zývať. <laughs> Keďže to nie je výsledne, že fantasy, že je to v podstate rozprávka, tak mi to nevadí. a Všimol som si, že si párkrát ty zazývala, keď som ja rozprával detektívka, <laughs> takže už mám asi, som chytil asi ten feeling, aké to je. A, ale v zásade mne to až tak moc nevadí, takže budem ti to robiť aj naďalej. <laughs> to bolo len drobné priateľské upozornenie. Co inspirovalo gaymana k napsání? no? O ňom, o ňom sa vie, a to je hrozne zaujímavé, Aha. že už v troch rokoch bol zamilovaný do snehulienky. To prvý byla jeho první láska. No, no, no. Táto kniha vlastne vznikla na žiadosť jeho kamaráta. Aha. Což, to sa nám ešte podarilo zísť. Což si ti vlastne, jak si mi vyprávil pred začátkem na Mhm, mm že? Tak to bolo tak, že oni ho vlastne požádali, aby prevyprávil, aby aha. buď napsal pokračování nějakého známého příběhu, uh -huh. anebo vlastně přivyprávil. A on tehdy si vzpomněl na tu svoji první lásku, <laughs> a tu s neho ruku a řekl si, hm, co kdybych spojil dvě pohádky a úplně to otočil. No? Aha, tak tak to fika nemazaně na to išiel. Dobré, dobré. Um, asi to dobré dopadlo. No to nevíme, to zjistíte, až když si to poslechnete. No však áno, však to nevíme, však viem, že to nevíme. <laughs> Tým sme prošli poslední novinku. A teď sme sa rozhodli, dohodli, že uděláme soutěž, uh -huh. Jakože skutečnou soutěž. Jasné. Pretože sa nám naskytla dobrá situace. My jsme sa dneska tak, bavili... Tak, a k té súťaži sa ešte dostaneme. Ideme sa baviť ešte, co je nového. Konala sa cena kniha roku Cena Euromedia. Ano, udelali se. A jedna z kategorií bola aj audiokniha. Mhm. Uh -huh. A v tejto kategórii vyhrala audiokniha na západní fronte klid. Uou, Takže si odnesla hmm. cenu ako nejlepší audiokniha roku. Tady chcete. Tak, čiže to dáme ako tip, keby ste chceli nejakého ocenenca, treba zdoať audioknižnej výzvy. A dokonce by ste si Napríklad... mohli očketnúť i třeba klasiku, ktorú ste odkládali, pokud ste do teďka nečetli na západní ano. fronte klid. Tak, čiže to je jedna z možností. Čo ešte nového? Jak ste víte, ano. Michal má velice rád fantasy. Veľce. <laughs> Jeho žánr. Úplne. Když vyšel nový trailer na Zaklínače, což je ta novinka, co sa deje, Zaklínač, seriálový Zaklínač už se blíží. Uh -huh. Každým nem je blíž a blíž. Uh -huh, uh -huh. A vyšel nový trailer na Zaklínače, což som ale nijak neuvedla a sdílela som to s Michalem. Jeho reakcia byla, vydržel som to asi minutu. Co to je? <laughs> Áno, lebo ty si proste náhodila nejaký a ten názov ale nebola ani, že zaklínať. no, ja menej som... sa to Witcher. Áno, a ja si to pustila. Rôzne, rôzne to bolo. A ja to je, so a je že, že Čo to je? Prečo to tam pcháš? Prečo to posielaš? Prečo si ma obrala o minútu môjho života? Mal som radšej počúvať nejakú dobrú audioknihu tú minútu. Ale kvôli tebe som pozeral na trailer na niečo, čo ma absolútne nezaujíma, že prečo si... Občas pošleš ako dobré video, hej, to zase nie, že nie, ale proste toto, že prečo? No. Takže asi toľko. My samozrejme ten trailer nalinkujeme, ja a som super. proste fanúšikom Zaklínača, tak si pozrite, pokiaľ ešte nie ste fanúšikom, môžete samozrejme vyskúšať audioknihu Zaklínač, čo by bol podľa mňa lepší štart, než sa pustiť do seriálu. A než ten seriál bude, tak Budete vedieť a... a ešte teďko máte čas. Tak ďalšia novinka, ktorú Petra pripravila do poznámok. Petra si neuvedomila, ako čas letí. Hej. Takže mm -hmm. ja to prečítam z tých poznámok. V nedelu 17.11. bude 30 rokov od sametovej revolúcie, nie Petra. V nedelu 17.11. bolo 30 Áno, rokov od, od sametovej znači. revolúcie, pretože tento diel vyjde až, až potom. Áno, to je pravda. Tak... Máš nejaké tipy na nejakú dobrú audioknihu, čo by sa hodila k tejto téme? Ja bych chcela doporučila životopis Václava Havla, jo? jo. Uh, určite máme audioknihu z rádioservisu, ktorá sa volá 1989, 1989, čo je ten rok. A dokonce, čiže když posloucháte v túto chvíli, tak máme na, uh -huh. na webu vytvořenou kolekci, takovú ako na oslavu uh -huh. sametové revolúcie, takže si môžete rovnou vybrať v ní. Tak, čiže bude nalinkovaná samozrejme aj k tomuto dielu. Mm -hmm. Podľa mňa je to veľká vec. No, ja si myslím, že, uh, že je to krásne. Ešte neviem, jak budem oslavovať, ale myslím si, že že to stojí za to. A, a dúfam, že sa o tom bude zase veľa hovorilo. myslím si, že hlavne mladí ľudia, ktorí sa narodili po si nie až tak uvedomujú, aký veľký významný milník v našej histórii to bol mm -hmm. a podľa mňa sa oplatí to pripomínať. Tak, jak sa oplatí pripomínať si rok 1968, mm -hmm. tak sa určite oplatí pripomínať si rok 1989. Mimochodom na... Ale to je dobré tak tomu 68. Dobre, uh, videl som totiž na HBO je uh, film uh, Jan Palach. Ah, áno. Myslím, že na HBO alebo Netflixe, ktorý není moc veselý ten film, ale teda je založený na pravdivej udalosti, ktorá, žiaľ, nie je veselá. Takže, mm -hmm. takže tak, Petra, ja viem, že som mal byť ja ten najiniciatívnejší, ale tak či tak by som sa ťa prehistoto spýtal, lebo ty máš taký prehľad, ty to všetko manažuješ a tak, čo nového a dobrého vyšlo na blogu? Na blogu máme nový článek o produktívnom čtení od Ivana, ktorý se menuje Proč si píšu do knih a vy by ste si měli psát taky. Naprosto pecká aj. Tak, uh, ja by som na toto, ja by som k tomuto uh, rád dodal, že doláma tie ruky, ty ignorant, ty A ja bych k tomu ráda řekla. Zdravím, Ivana. Že v tom článku presne zistíte, proč tohle je špatne, k čemu ste vyválení a proč to máte dělat inak. Dobre. A by to doporučujú na čtení úplne ako prvnímu. <laughs> OK, OK, ja uh, stále, vieš, ono sa hovorí, že kniha, písať, nepísať, že tá téma možno, možno aj polarizuje spoločnosť, možno. Mm -hmm ale ja by som chcel povedať, že ja tradičný odchovanec som tradičný odchovanec beletrie. Mm -hmm. Myslím si, že sa nenájde argument, ktorý by bol za to písanie si do beletrie. No, že pokiaľ ten článok je napísaný, tak predpokladám, že skôr no s ohľadom na ako náučnou. Z ale najdou se i dôvody, proč psat do beletry. No, A zase to nebudu bráť my... brát ti důvod, proč by si to šel přečíst, takže si to Dobré, ja přečíst. si to pôjdem prečítať, ale teda... To perfektní. Mám na to, mám mysl. na to svůj názor. <laughs> ano, možná, že je to bude... dobré, bude... když na to máš svoj názor, je dobré konfrontovat své To je v poriadku, treba, treba, áno, treba aj kontroverzné, čiže dávam mm -hmm. aj vám do pozornosti, pokiaľ ste na mojej strane, to znamená na tej správnej strane, že jenom do sa písa vás nemá. Chodte uh, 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 si... Uh, si prečítať tento článok, pokiaľ ste na Ivanovej strane, alebo teda evidentne aj Petrinej, <laughs> tak uh, si choďte prečítať ten článok tiež, aby ste si tam uh, našli argumenty do prípadných diskusí s uh, odporcami písania si do knihy. <laughs> Ale ono to není jenom o tom psaní, je to, je to proste vlastne hlavne o tom, jak správne číst. Mm -hmm. Tak, aby si niečo měl z knihy. OK. Ešte jednu vec by som chcel dať do pozornosti. Jo, a tu budeš chváliť, pretože tam seš. No, ale začnem to inak. Dobře. Začnem to tak, že všetci vieme, že ak v našom týme je jedna osoba, ktorá sa nám stále snaží napchať do tohto podcastu, <rý> tak je to Ivan. Mm -hmm. Hej, zdravíme, Ivana, ahoj. Ahoj, Ivane. A nepíš si do tej knihy, prosím <rý> keďže my ho tu moc nechceme, tak ja hovorím, vieš čo, dobre, tak som ochotný, poď založíme si vlastný formát, založíme si vlastný podcast, pod niečo si založíme vlastné a budeme tam my dvaja a jedného dňa nás Petra bude prosiť, aby sa tam mohla vyskytnúť. <laughs> a tak sme založili YouTube-ový kanál. Už sme sa o vynuli, mýle sa sa <laughs> áno, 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 áno. A to sme vraveli, o čom je ten kanál. No ne, my sme jenom říkali, no, že, si si to je chystá, teda. že to chystá, no, že to prilinkujeme. A môžeš rozradiť. viac. Áno, že sa to chystá. Tak už to existuje. A my sme tak s Ivanom rozmýšľali, že OK, že tak ideme robiť tie youtube videá. A rozmýšľali sme, že o čom by mali byť. Dospeli sme vlastne k tomu, že tak každý by mal hovoriť, alebo rozprávať, alebo točiť videá o tom, čo mu rozumie. Mm -hmm. Tak sme potom vlastne sedeli a rozmýšľali, že čomu rozumieme. A došli sme k tomu, že rozumíte všemu, že? A došli sme k tomu, že rozumieme naozaj, že všetkému. Mm -hmm. Nie úplne všetkému, že 100%, mm -hmm. sú veci, ktorým rozumieme, dajme tomu len na 97%. Je je vidieť, je vidieť že ste oba dva skromní, skromností úplne prekypujete. Áno, a ešte je vidno, ja dúfam, že sa jedného dňa na ten kanál dostane aj video o videu. Áno. V každom prípade je tam prvý diel, uh, videa, a prvé video, a ktoré je o podcastoch. Viem, že vy, vážení posluchači, poznáte alebo počúvate podcast, ale možno neviete, čo to je, ako to funguje, že to proste len počúvate niekde, treba sú nás na webe. A tak, i historické detaily. Tak, čiže hmm. je to, je to naozaj nabité informáciami. A myslím si, že sa to podarilo nášmu kolegovi Peťovi, zdravíme Peťo. Peťa, ahoj Peťo, super. že sa mu to podarilo aj pekne nastrihať a dorobiť tam nejaké také zvučky a tak. Takže podľa mňa je to super. Keď som naposledy pozeral, mali sme tam už asi, asi 9 videní, a ja pevne dúfam, že tým, jak to teraz promujeme, že sa to možno dvihne možno aj na 11. Je to třeba i 15. Možno, možno Uvidíme. Chodte si to pozrieť, prosím vás. Prosím, ja som sa u toho spala, to a keď som máte to... palec nahoru. I přesto, i přes to, že v tom nejsem. Aha, dobre, <hý> <hý> dobre, tak to je super. A je to super a chystáme ďalšie videá, máme, máme natočené z Frankfurtu, čas z neho ste možno mohli vidieť už na našom Audiolibrixom Facebooku alebo Instagrame. A podarilo sa nám teraz niečo natočiť. Boli sme s Ivanom aj na biblioteke, čo je vlastne taký falošný svet knihy. <laughs> falošný. A je, je to ekvivalent vlastne toho pražského sveta knihy. Je to menšie, ale tak je to taký lokálny sviatok, čiže spravili sme odtiaľ nejakú reportáž a aj to tam bude určite čoskoro ako video, takže chodte, pozrite si na ten kanál, určite sa vám bude ľúbiť to video dajte si tam niekde, že prihlásiť a tak, aby vám už žiaden diel neunikol. Okay. Keď už ste v tomto rozpoložení, že, že wow, jasné, však to video je super, baví ma to, chcem to odoberať dám tam palec hore chcem pochváliť to, čo títo super ľudkovia robia, tak choďte na tú platformu, kde počúvate tento podcast, či už je to na Audiolibrixe, alebo je to iTunes, alebo je to Spotify, alebo kdekoľvek a kydnite tam 5 hviezdiček. No, to nezabije, nás to poteší a bude to super. A tým sa dostávame plynulo <laughs> týmto, týmto promom. Úplne plynulo prechádzame, že vy potešíte nás, lebo nás olajkujete alebo niečo a my potešíme teraz vás, lebo máme zase súťaž. Ú, súťaž. Ty si už nakúsla, Petra, chcela si ju dať skôr. Ja e, teď už mám dovoleno, jo. Teraz určite uznáš, že teraz je ten lepší uh -huh, moment. Uh -huh, uh -huh. isté. Tak. <laughs> Som rád, že sme sa takto pekne dohodli. Tak akú súťaž si si prosím pekne pripravila pre našich poslucháčov? Súťažní otázka zní Dve audioknihy v dnešním díle mají schodnou dĺžku. A vy byste na mě napsat, ktorý dve to jsou a jaká byla dĺžka těch audiokníž. Ja vím, já ja viem. Napište na. Je to mě jedno, že to víš. Ja, ja dám pomocku, ja dám pomocku. Ano. Sú to dve audiokní, ktoré si chcem vypočuť. <laughs> <laughs> Dobrá no, akcenzí, to, to, užil, to je super. Áno, ah, tak som to zúžil na všetky zo všetkých. Takže teď už jistě víte. víte. Áno. A správnu odpoveď posielete na soutěžzavináčaudiolibrix.cz za Alebo súťaž Nebo tak? Čo je vám jednoduchšie, ak, ak na klávesnici nemáte tečku, skúste, skúste napísať bodku. bodku, Malo by to dojsť aj tak. Snad to príde. Do predmetu, do predmetu e-mailu napíšte Tradične, úplne tradične, že ste super. No, som super. Aby kdokoľvek, alebo som super, ale lepšie bolo ste super, akože my sme super, aby <súrť> aj naši kolegovia videli, že s kým majú tu čas ja, pracovať. Se, hej, nech, nech proste vidia a závidia možno si tiež založia vlastný podkaz a oni si to odevřú a je, niekto mi píše, že som super jo, to není pro mňa áno, áno, ale to aspoň sa nad sobou zamyslia, že prečo Zná to vlastne som super a správnu odpoveď posielajte do středy 27. listopadu nebo alebo novembra jak chcete, hej. jak vám vyhovuje <laughs> No, takto. Kto bude písať na tú súťaž zavináč uh, audiolibrix.cz tak, tak ten do 27. Áno. listopadu. Tí, ktorí budete posielať na za zavináč audiolibrix.cz tak vy to radšej pošlite do 27. novembra. Áno. Termíny sú jasné, súťažná otázka je jasná, my odpovede nám je jasná, vám ak ste si písali poznámky, ako si vždy robíte z nášho podcastu, tak určite tiež viete, nič vás neprekvapilo. A tým pádom by sme mohli tento diel asi uzatvoriť. Uh. Mne sa napríklad Petra ľúbi, že my sme si dali taký ten... Ja som vtiaľ taký to čas. Áno, že to je bolo super, že keby ten diel má okolo takých 20 minút, tak to sa nám nepodarilo... Týždne, mesiace, možno že ani roky. Ale to vôbec nevadí, lebo podľa mňa je to tak nabité. No áno, ale za čo sme dřív ano. zvládali do tých 50 minút, dejme tomu, nahrávacího času uh -huh. a skr uh -huh. skrouhnúť to uh -huh. na 45 maximálne. Tak teď už sme vždycky na ho na nad hodinou. Áno. A dokonca sa poprvé minule povedlo to, že som sela vlastne do zápisku časy vyšší než hodinu. Aha, to je sranda. Možno je na tom podpísané aj to, že už si tie epizódy nechávame spracovať no. za nás. A ja si takým myslím, že to je tým veľkým náporem novinek. Je, naozaj, bolo, bolo divoké obdobie, čomu sa tešíme samozrejme úprimne. Uh -huh. Rovnako sa tešíme tomu, že ste nás opäť počúvali. Všechny novinky najdete na Audiolibrixu. Sponzorem dnešního dílu sú vidry a koťátka. Nie, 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 nie. Ja viem, kde je sponzorom. Sponzorom je najlepší obchod s audioknihami www.audiolibrix.com no. A jestli chcete potešiť vidry a koťátka, tak si kupujte audioknihy. Tak nakupujte, na nakupujte audioknihy na, uh, v najlepšom, v na, v najlepšom audioknižom obchode Audiolibrix a pokiaľ chcete potešiť nás dvoch, mňa a Petru, tak si nás znalate opäť o dva týždne. Áno, to je dobrý nápad, to nás poteší velice. Áno, ale tak jak si tie otvárala, ty máš aj ukončovať, ja prečo si ma to nechala No, pretože hovorí. ty si mne Ukonču. zakázal mi soutiež, by tak teď už si to dokončí. Nie. <laughs> tak, za dva týždne sa opäť počujeme, jednostranne, my vás soutiež nepočúvame. <laughs> Čítame vás, keď nám napíšete, niečo nám napíše určite krásne. Dovtedy sa s vami lúči Michal a Petra. Majte sa krásne, do počutia. Slišenou.